A ako mu ide vzorom? Už ste sa inak zoznámili a povedal si, že nech sa nehovorí, že bol s tebou? Poďte, lebo akože už po neme aj slnko zapadne za chvíľu. Ideme sa spolu voziť, Marek. Dojde, poď. Paťko, poďte, ja poď za vami. Poď, poď. Ай-яй-яй-яй-яй. Oj, oj, oj. Sa tu modlíte, ty kokos. Ritzi! Ritzi! Ah!
patiky popadali. Aj, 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 aj. To je také, keď si chceš brzdy rozbrzdiť, tak ideš sem. Opa! Šuchlo. Ja? V pohode? Si v pohode? Hej? Mladý to tam položil hneď na začiatku v zakrute. Mladá krv ide.